Ahojte, som Juraj z firmy Citadelo a v tomto videu by som vám chcel ukázať, ako je možné zneužiť bezpečnostnú zraniteľnosť typu Cross-Site Scripting, skrátene XSS. Mojím cieľom nie je naučiť vás, ako túto chybu zneužiť, ale ukázať vám, že aj takáto naoko banálna chyba môže mať fatálne dôsledky. Začneme s elektronickým obchodom, ktorý má takúto zraniteľnosť a pokúsime sa získať práva administrátora pomocou jej zneužitia. V prvom kroku sa skúsime prihlásiť do elektronického obchodu. Zraniteľnosť sa nachádza v časti s recenziami produktov, takže si vyberieme nejaký produkt. V tomto prípade je to iMac. Skúsime kliknúť na časť Reviews. Sem musíme napísať štandardne teda nejakú recenziu na tento produkt, ale namiesto textu recenzie tam dáme špeciálny kód, ktorý využíva zraniteľnosť typu Cross-Site Scripting, ktorý máme pripravený tu, čiže ho skopírujeme a vložíme ako recenziu. V tomto obchode musí administrátor túto recenziu schváliť, to znamená, že keď sa prihlási, tak ju zobrazí a v jeho prehliadači sa vykoná kód, ktorý sme tam dali. Čiže sme vo fáze, kedy administrátor musí schváliť recenziu, aby sa pridala na stránku. Poďme teda sa pozrieť na to, ako to vyzerá z pohľadu administrátora. Administrátor sa prihlási do administrátorského rozhrania a nájde sekciu Reviews, teda recenzie, a vidí, že má jednu recenziu, ktorú má schváliť. Klikne na Edit a zobrazí sa mu ten kód, ktorý sme mu tam dali, priamo na web stránke, to znamená, že časť toho kódu sa vykoná ako HTML. V tomto momente sa tento kód vykonal v prehliadači administrátora a útočníkovi poslal tzv. Session ID, to je unikátny identifikátor prihlásenia. S týmto Session ID sa vie útočník prihlásiť do elektronického obchodu alebo akejkoľvek inej aplikácie, ktorá má takúto zraniteľnosť ako ten užívateľ, teda v tomto prípade administrátor. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá z pohľadu útočníka. Útočník vo svojom webovom serveri, ktorý si na tento účel spustí, uvidí Session ID, teda identifikátor užívateľa, tzv. PHP Session ID, a túto cookie skopíruje do svojho prehliadača. Po skopírovaní cookie do prehliadača znovu načítame administrátorské rozhranie. V tomto momente vidíme, že ten token nie je správny, pretože používa ešte špeciálnu ochranu proti Cross-Site Request Forgery, ale náš kód skopíroval aj tu. Takže skopírujeme aj tento token a pridáme ho do URL. A v tomto momente je útočník prihlásený ako administrátor. Všimnite si, že sme nepotrebovali hádať alebo krekovať žiadne heslo, iba sme zneužili bežnú a bohužiaľ veľmi nebezpečnú zraniteľnosť. Ďakujem za pozornosť a v prípade, že by ste potrebovali pomôcť s nájdením alebo odstránením takýchto zraniteľností, neváhajte sa na nás obrátiť. Pekný deň.